Dobrý deň, volám sa Markus a dneska si ukážeme šperky na každodenné nosenie, ktoré nebudú krásne len v krabičke, ale vyniknú na vás každý deň. Každodenný šperk nie je o trendoch. Je o jednoduchosti, komforte a nadčasovosti. Je to kúsok, ktorý si ráno dáš bez rozmýšľania. Vieš, že sa hodí do práce, na kávu aj večer. Ak hľadáš šperk na každý deň, odporúčam ti 3 základné kategórie. Pro sú jemné náušnice, menšie kruhy, napichovacie náušnice alebo jednoduché tvary. Nezavádzajú, netlačia a pôsobia upravene. Druhou sú hladké prstene alebo prstene s veľmi jemným detailom. Také, ktoré neprekážajú pri práci ani bežných činnostiach. A treťou kategóriou sú jednoduché reťazky. Ideálne také, ktoré môžeš nosiť samostatne alebo jemne vrstviť. Pri výbere každodenného šperku si vždy všimni 3 veci. Prvé je zapínanie. Musí byť spoľahlivé a pohodlné, aby si nemala pocit, že ho stále kontroluješ. Druhá je váha. Šperk by si na sebe nemala cítiť. Ak ťa po pár hodinách začne obťažovať, nebudeš ho nosiť. A tretia vec je univerzálnosť. Skúsi predstaviť, či sa hodí k väčšine tvojho šatníka. Dobrý šperk by mal zapadnúť do tvojho každodenného života a nie ti ho komplikovať.